Atmosféra ma zmenila. Už nič nebude také isté ako predtým. Počkať, moment. Ten človek, vidím jeho auru. Neuveriteľné. Aura o človeku prezrádza jeho skutočný charakter. Skúsim to ešte raz. Hej, čo sa tak pozeráš? Nevieš, že zízať na ľudí je neslušné? Prepáč. Nevedela som, že mám túto schopnosť. Nevedela som to urobiť v Alfej, ale tu je to celkom iné. Páni. Takže, ako sme sa dohodli, uvidíme sa opäť zajtra. Bloom, poď sem. Toto je moja dcéra Bloom. A toto je pán Bonner a pán Brown, moji budúci obchodní partneri. Cecil, zdraví. Rada vás poznávam. Partneri? Áno. Od zajtra sa z nás stanú oficiálni partneri. Tvoja mama sa stane spolumajiteľkou obchodného reťazca s kvetmi. Áno. Najväčšia príležitosť, aká sa jej kedy neskytla. A dostali sme ďalšiu naivnú úbožiačku, ktorá sa chytila do našej pasce. Nemá ani najmenšie tušenie, čo ju čaká. Hneď len čo podpíše zmluvu, vyhodíme ju z toho jej šalostného kvetinárstva a postavíme tam supermarket. Och, nie. Dobre, uvidíme sa zajtra. Áno, dovidenia zajtra. Tak, čo si myslíš o svojej mame v úlohe podnikateľky? Tieto patria do poličky? Áno, ale nechaj to počká. Zlatko, povedz, trápi ťa niečo? Kde si našla tých dvoch? Ja som ich nenašla. To oni ma našli v obchode. Sú to podnikatelia, ktorí pracujú pre veľkú spoločnosť. Teraz mi povedz, čo sa deje. Mami, dokážem vidieť auru človeka. Ako to myslíš? Nechápem, čo hovoríš. Vidím, akí sú ľudia v skutočnosti, hlboko vnútri. Pokračuj. No, tí dvaja páni. Pán Bonner a pán Brown. Ťa chcú podviesť, mami. Neverím im. Ale veď obidvaja vyzerajú, že naozaj vedia, čo robia. Je to pasca, sú to podvodníci. Ako si môžeš byť taká istá? Musíš mi veriť. Veriť mojim schopnostiam, to je všetko. Vanessa, nechápem, prečo ste si to rozmysleli. Ešte pred chvíľou ste do toho chceli ísť s nami. Čo sa stalo? Mysleli sme, že máme dohodu. Nič sa nestalo. Len som zistila, že som spokojná s tým, ako to teraz funguje. Si super, mami. Prosím, necháme vám ešte jeden deň na rozmyslenie. Zajtra sa vrátime a podrobne to preberieme. Nemusíte sa sem vracať, už som sa rozhodla. Chcem, aby to ostalo tak, ako to bolo doposiaľ. Počujte, pani, môže sa stať nehoda. Viete, ako to myslím? Moje rozhodnutie je konečné. Veľmi dobre. Ale ako som povedal... Moje prekrásne fialky. Aký som aj nešikovný. Oľutujete to. Takáto príležitosť sa vám už nenaskytne. S Bohom, páni. Ďakujem, Bloom. Nádherný svet, plný kvetov farebných. Nech navždy žiari lúč nad každým z nich. Nádherný svet, a preto dobre si ho chráň. Keď máš srdce, vieš snívať, nikdy nie si sám. Šťastie aj teba vpustí raz do svojich brán. Nádherný svet. A presne tak sa to stalo. Bloom, dáš von, prosím ťa, tú čínsku vázu? Dobre.
Dúfam, že tí dvaja darebáci sa už nevrátia. Aj ja dúfam. Ale nespoliehala by som sa na to. Očividne sú naozaj odhodlaní. Bloom, pozri. Čo? Niečo sa stalo? Dvere sú vypáčené. Ó, nie. Hrozné. Nemôžem tomu uveriť. Ako by sa tadiaľto prehnalo tornádo. Povedala by som, že tadiaľto sa prehnal pán Bonner s pánom Brownom. Ale to nevieme naisto. Mohli to byť hociakí lupiči. Lupiči, ktorí nevzali peniaze. Mami, tí dvaja sa ťa snažia zastrašiť. Aury nikdy neklamú. Musíme to nahlásiť polícii. Nemôže im to len tak prejsť. Áno, ale nemáme žiadne dôkazy. Ja viem, ale niečo urobiť musíme. Nemôžeme stáť so založenými rukami. Au, popálil som sa. Opatrne, ocko. Počúvajte, nebudeme sa preto trápiť. Čo sa stalo, stalo sa. Nainštalujeme do obchodu poplašné zariadenie. To bude prvá vec, čo hneď ráno urobíme. Idem spať. Dobrú noc, Bloom. Idem aj ja. Uvidíme sa ráno. Dobrú noc, mami. Mám zvláštny pocit. Kvetinárstvo. Mamino, kvetinárstvo. Bloom, kričala si. Je všetko v poriadku? Mala si zlý sen? Nie, mala som videnie. Musíme ísť do obchodu. Niečo sa tam deje. Cítiš úzkosť, rýchlo vstaň, boj ťa čaká, svoj svet si chráň. Priateľom musíš podať dlaň, poďme rýchlo, kým je čas. Stret sa blíži, každý vie to, nepriateľov ľahko porazíš, svoj čarovný svet si chráň. A prosím vás, príďte sem čo najrýchlejšie. Situácia je naozaj veľmi vážna. Ako je to možné? Mike. Moji kolegovia tu budú každú chvíľu, Zlatko. Neboj sa. Oheň skoro uhasia, uvidíš. O chvíľu, môže byť neskoro. Musíme konať teraz. Bloom, nie! Moja jednotka je už na ceste. Ak oheň nezastavíme teraz, nezostane nič, čo by sa dalo zachrániť. Musím niečo urobiť. Ale ty už nemôžeš nič urobiť. Ale áno, môžem. Som víla. Dobre teda, ale idem tam s tebou. Hovoríš, že toto pole nás ochráni pred ohňom? Áno. Môžeme ísť do stredu miestnosti. A nebojíš sa? Nie. Hej! Je tu dieťa. Detský plač prichádza odtiaľto.